Vítajte na mojom osobnom realitnom webe, priatelia. Patríte aj vy k ľuďom, ktorí práve riešia svoje bývanie alebo o tom aspoň uvažujú? Snažíte sa zorientovať na súčasnom realitnom trhu, aby ste sa pri predaji či prenajme vašej nehnuteľnosti nepopálili? Browsujete po nete a trávite dlhé hodiny rozhovormi s vašimi priateľmi či známymi na tému, ako bezpečne a rýchlo predať alebo prenajať svoju nehnuteľnosť, prípadne kúpiť inú? Ak patríte do niektorej z týchto kategórií ľudí, alebo sa jednoducho len zaujímate o reality, lebo je vám jasné, že raz aj vy nejakú nehnuteľnosť budete predávať alebo kupovať a chcete byť na tento moment pripravení, rada vám pomôžem zorientovať sa v labyrinte obchodu s nehnuteľnosťami tak, aby ste si v momente, keď sa rozhodnete svoju nehnuteľnosť predať či prenajať, boli istí, že máte dostatok informácií, ako to urobiť čo najlepšie. Sledujte články na tomto webe. Budú nielen o konkrétnej ceste, ako predať, prenajať či kúpiť nehnuteľnosť, ale aj o skúsenostiach a postrehoch priamo z praxe realitného poradcu a o momentoch, kedy treba zbystriť pozornosť alebo o postupoch a radách, ktoré vám pomôžu vyvarovať sa chýb počas realizácie práve toho vášho realitného obchodu. Budete si môcť prečítať aj články odborníkov, s ktorými spolupracujem. Nájdete tu tiež odkazy na overených remeselníkov, ktorí vám radi pomôžu pri úprave vášho nového bytu či domu. Ako aj celú kopu ďalších zaujímavých informácií zo sveta realít. Teším sa na vaše otázky a postrehy k téme reality, či vaše komentáre k jednotlivým článkom. Aby vám neušiel žiaden užitočný článok, prihláste sa k odberu noviniek cez link pod týmto videom. Píšte, volajte, komentujte, lajkujte. Volám sa Daniela Kubovičová a bude mi potešením pomôcť vám odteraz nielen osobne, ale aj takto prostredníctvom tohto webu virtuálne 24 hodín denne. Do www. Videnia, priatelia.